Možno ste zachytili počas jazdy na Slovensku aj rôzne iné nesmiešne. Zaujímavé evidenčné značky, čísla. Toto je jedna z nich, ktorá určite vyvolá úsmev na vašej tvári, keď ju na ulici stretnete. Alebo napríklad ešte aj tá druhá, pozrite sa na to. A tieto autička nám sem priviezol Michal Urbanovič. Dobré ránko. Dobré ráno, prajem. Ty si v podstate taký veľký zberateľ, dá sa povedať. Áno, vlastne na internete vlastním a prevádzkujem s kolegyňou vlastne momentálne najväčšiu galériu špeciálnych evidenčných čísel na Slovensku. Koľko je dohromady takých špeciálnych? Máme ich tam viac ako 5000, momentálne bez nejakých pár kusov, 5300 kusov. Wow. Ale 5300 znamená, že všetky dávajú zmysel, lebo toto sa mi páči, že máš ako značku okresu a k tomu niečo pridáš a dá ti to zmysel nakoniec. Áno, nie všetky sú také, dá sa povedať, respektíve sú to značky alebo evidenčné čísla podľa každého človeka, kto si ako vymyslí. A sú tam rôzne aj 5x, tam má 5 očiek a tak. Nie všetky dávajú význam, ale také najlepšie alebo najpikantnejšie, ktoré sú také 7 významové alebo 7 znakové, je práve Šumí, Škandál, Podpora. Veľmi originálne. Ešte, ale záleží aj od okresu, lebo pokiaľ si niekde od Prievidze máš PD, z toho už ešte niečo vykúzlíš, ale taká Žilina. Tam je toho viac závodov za lásku. Za svoje je. Teraz nám prišla v priebehu minulého týždňa jedna značka od našich vlastne spolusympatizantov alebo ľudí veľmi, tak aby som povedal, dobrá Porucha. Je to prešovská značka Porucha. Je tam ešte Porsche v Prešove a ešte je aj veľmi dobrá herečka. Výborné. Prečo si ale ľudia dávajú a akí vlastne ľudia si dajú takúto značku? Vieš? Tak môže ich byť viacero typov, alebo viacero typov ľudí. Buď nechce niekto mať nejakú tuctovú značku, ktorú prideli polícia, alebo chce byť niečím zaujímavý, prípadne originálny, alebo bere auto na leasing, tak už tých 360 € nie je až tak závratne významných, že jednoducho to takto rieši. Chcel by som vlastne zároveň poďakovať všetkým našim priateľom alebo súťažacím, prípadne prispievateľom, ktorí nám zasielajú tieto evidenčné čísla. Veľmi pekne im ďakujem. Ty si vlastne začala riešiť jednu takú vec, ktorá mne sa páčila, že na Slovensku platí ten zákon tak, že pokiaľ si človek aj zaplatí tých 360 € za špeciálnu značku, tak ty ju dostaneš, ale v podstate v momente, ako predáš auto, alebo do iného okresu, tak strátiš aj tú značku, za ktorú si zaplatil. Áno, spolu vlastne s kolegyňou sme spoluzakladateľmi petície za prenositeľnosť špeciálneho evidenčného čísla. Chceme dosiahnuť alebo docieliť to, aby takéto evidenčné číslo nebolo viazané na VIN číslo karosérie auta, ale bolo viazané alebo pridelené na základe rodného čísla, prípadne iča firmy. A majiteľ, ako náhle predá auto, tak buď dá evidenčné číslo na políciu do trezoru, do sejfu, alebo keď kúpi nové auto, tak vlastne si ho môže vyzdvihnúť, hneď prihlásiť. A funguje to takto aj v zahraničí, vieš? Že dáte niečo, čo je nepredstaviteľné, nové. Takto bežne to funguje vlastne aj v iných európskych krajinách, najmä je to Rakúsko, Veľká Británia a myslím si, že aj vo Švédsku to vlastne tak super. Som zvedavý, čo všetko sa ešte objaví v tvojej zbierke. Veľká vďaka, že si priniesol aspoň škandál so sebou. Ďakujeme veľmi pekne. Nebol to až taký veľký škandál, ako sme čakali. Keď som hovoril o mesiaci, tak dnes je 44. výročie, keď pristali Američania na mesiaci vlastnou nohou, takže pokiaľ ste dnes videli veľký plnový mesiac, možno sa ťažko spalo, tak to možno bolo aj kvôli tomu 44. Určite, áno.